Som diabetička prvého typu a dala som sa zaočkovať proti COVID-19. Som zaočkovaná týždeň aj 3 dni. Tak a ideme na to. Tieto sú šikmé, tieto sú kolmé. Čo znamená, že vám postačí pozrieť na zápestie a vidíte svoju aktuálnu glykemiu. Len takto priložíš. Us. A hotovo. Diabetes prvého typu mám od 2 rokov a prostredníctvom tohto YouTube kanála a videí, ktoré pridávam, sa snažím zdieľať svoje rady a tipy a triky, ako žiť a svoj život s týmto ochorením a takisto zdieľam aj nejaké odborné rady, nakoľko študujem fyziológiu, čo je veda o tom, ako funguje organizmus a vo svojom štúdiu sa zameriavam aj na ochorenia, ako je diabetes druhého typu, obezitu a celkovo riešim taký zdravý životný štýl, čiže ak ťa zaujíma niečo z toho, čo som spomenula, dole pod videom je tlačidlo odoberať a keď na neho klikneš, tak by ti nemalo ujsť žiadne z mojich nasledujúcich videí, ale takisto odporúčam si pozrieť aj nejaké moje staršie videá. No ale poďme teda k téme, ktorá nás všetkých veľmi zaujíma a aj teba, ak pozeráš toto video. A prvá otázka, ktorú si možno kladieš je, či sa diabetici prvého typu môžu očkovať a či je to teda dobrý nápad a ak, tak ktorou vakcínou. To isté, tie isté otázky som si kladla aj ja a teda ja som sa obrátila na fakty a teda na odborné články a štúdie, ktoré sa vykonali. No a v štúdiách, ktoré očkovacie látky testovali, samozrejme boli zahrnutí aj diabetici. Pri niektorých očkovacích látkach menej, pri niektorých viac, pri niektorých sa ani nedočítame, že koľko vlastne. A čo ma zamrzelo, hlavne som sa nikde nedočítala rozdelenie, že koľko bolo diabetikov prvého a koľko bolo diabetikov druhého typu. Lebo ja už veľmi dlho vnímam tieto ochorenia ako úplne odlišné ochorenia, ktoré by sa nemali dávať dohromady, ale to je iba môj maličký, súkromný, malinký, úplne malinký názor. No, teda záverom vždy bolo zo všetkých štúdií, že diabetici nemávajú ani vyšší počet alergických reakcií, ani závažnejšie vedľajšie účinky. A teraz to hlavné, že riziko očkovania je oveľa, oveľa menšie riziko rôznych komplikácií zdravotných, ako keď človek dostane samotný SARS-CoV-2 vírus a prepukne u neho ochorenie COVID-19. A to je dosť podstatné, pretože pri všetkých liečivách, ktoré sa používajú, sa zohľadňuje, že či vedľajšie účinky, ktoré to liečivo spôsobuje alebo môže spôsobiť, je menšie ako zdravotný benefit tohto liečiva. Takže čo sa týka očkovania, tak tento benefit je oveľa, oveľa vyšší a presahuje riziko, akému sa vystavujeme, ak by sme sa nakazili samotným vírusom. No a okrem týchto štúdií som volala aj s docentkou Čiliakovou, ktorá pôsobí v Ľubochni, v Národnom endokrinologickom a diabetologickom ústave a venuje sa špeciálne diabetikom prvého typu, nasadzuje im liečbu a tak ďalej a tak ďalej, čiže je odborník vo svojej oblasti a povedala mi v podstate to isté, čo som sa dočítala v štúdiách, plus sme rozoberali ešte takúto vec. Ja som mala menšiu obavu, či by očkovanie nemohlo nejakým spôsobom vyvolať autoimunitnú reakciu s tým, že by vzniklo ďalšie autoimunitné ochorenie. Pretože, neviem, či viete, ale my, diabetici prvého typu, nakoľko ide o autoimunitné ochorenie, máme väčšiu tendenciu alebo väčšie riziko, že v priebehu života nadobudneme ešte iné autoimunitné ochorenie, pretože máme trošku taký iný imunitný systém, proste, ktorý je taký nabudený viac ničiť naše vlastné telo, ale nie, v úplnej vážnosti naozaj je to tak. A to teda nehovorím preto, aby sme sa všetci strachovali. Určite to treba brať na vedomie, treba chodiť na pravidelné prehliadky.
treba sa o seba starať, treba žiť zdravo. No ale podstatné teda je, že toto riziko, že by došlo k rozvinutiu ďalšej autoimunitnej choroby, je oveľa vyššie v prípade, že by sme sa nakazili samotným SARS-CoV-2. Samozrejme, okrem vírusov môže autoimunitnú deštrukciu spustiť ešte veľmi veľa faktorov. Ale čo platí je, že aj z tohto ohľadu je lepšie sa čím skôr zaočkovať. A možno ste sa zamýšľali nad tým, že ktorá vakcína je najlepšia pre diabetikov prvého typu. To, čo mi bolo povedané, a aj keď som pozerala livestream, kde bol docent Martinka, ktorý takisto pôsobí v Ľubochni, ale aj iní odborníci, tak oni povedali, že najlepšia vakcína je tá, ktorá je k dispozícii a ktorú sa čím skôr môžete dať zaočkovať. Takže je to tak, všetky vakcíny prešli skúškami, aby mohli byť aplikované. A ja nie som odborník v tomto, nie som imunológ, nie som lekár, ktorý sa špecificky tomuto venuje. A preto si nedovolím tvrdiť nejaké svoje závery a nejaké svoje myšlienky. Všetko sú to myšlienky, ktoré som sa dočítala v odborných článkoch a ktoré som konzultovala s odborníčkou. No a možno vás teda zaujíma, že ako som sa cítila ja po očkovaní. Ja som bola zaočkovaná AstraZenecou a prvý deň, no ešte v deň očkovania mi nebolo nič, dokonca som robila pesto z medvedieho cesneku, ktorý sme boli nazbierať, ale deň po očkovaní ráno som sa zobudila už s teplotou a teplotu som mala aj na druhý deň, ale nebola nejaká extrémne vysoká, bola vždy do 38 stupňov, čiže mala som zvýšenú teplotu, ale nie veľmi. Bolelo ma rameno, čo je úplne samozrejme, pretože vám tam vpichnú vakcínu a deje sa proste celá tá tvorba protilátok a tak. Ale tá bolesť netrvala veľmi dlho. Na štvrtý deň, alebo na piatý deň som už rameno necítila. A ako som pravila, som po očkovaní týždeň aj nejaké 3 dni. Závisí, ako dlho budem upravovať toto video. A už som cvičila. Už cvičím normálne, normálny režim. Takže úplne v pohodičke. Čo sa týka diabetu, diabetického manažmentu, tak viem, že niektorým diabetikom zvyknú vírusy, alebo respektíve, keď už sa cítia byť nachladení, alebo že niečo na nich ide, tak vidia rapidné zvýšenie glykémie, že idú do hyperglykémie. Ale ja toto bežne nezažívam. A preto ani očkovanie mi nespôsobilo nejaké veľmi veľké hyperglykémie. Jedine čo, tak tretí deň po očkovaní som si už musela dať 200% bazál, ale predpokladám, že to je preto, pretože som 3 dni v kuse sedela. A všetci vieme, že keď sa hýbeme, keď pravidelne cvičíme a tak, tak potrebujeme oveľa menej inzulínu a naše telo je oveľa viac citlivejšie na tento inzulín, ako keď sedíme. Takže osobne si myslím, že to bolo skôr z tohto hľadiska. A tým, že už cvičím, tak už mám normálny bazál a všetko mám späť v normálnom režime. A čo sa týka únavy, tak bola som veľmi unavená, to bolo dosť také viditeľné. Asi 4 dni a potom mi to samovoľne prešlo. Dúfam, že som zodpovedala všetky otázky, ktoré máte a pochybnosti, možno, ohľadom toho, či sa dať očkovať alebo nedať sa očkovať vzhľadom na to, že máte cukrovku prvého typu. Pred očkovaním, ak sa preň rozhodnete, sa ale určite poradte so svojim ošetrujúcim lekárom alebo diabetológom. No a ak sa vám video páčilo, môžete mu dať like a zdieľať ho.